Čau. Som tu zase s ďalším speed blogom, takže už tu nemám ani pitie. Teda mám pri sebe, ale nebudem ho dnes piť. Pokiaľ ste si nevšimli, nepoviem vám, aká to je značka, samozrejme, že nie. Ale mohli ste to vidieť v minulom speed vlogu, takže ja neviem. OK, ideme k ďalšej veci. Bol som na ulici, že natočím nejaké video. Bohužiaľ som počul nejaké divné zvuky a videl som naštartované auto a nikto v ňom nebol. Tak som rýchlo padal späť. Neviem, prečo som ich tam počul. Neviem, kto to ani vydával. Nemusel to byť nikto. Mohol to byť duch. Okay. Takže ja neviem, kto tam bol, alebo či si odskočili niekam, alebo čo, a nechali zapnutý motor. Tak som rýchlo padal späť. Chcel som tak trošku predstaviť ulicu. Ale už to nešlo. Takže mami, rušíš video? Mamička si tu vyloží veci. Chlebíček. Je ostravský. Alebo skadiaľ je? Z Kauflandu. Kde si bola, mami? V Kauflande. Teraz vyšlo na vecko. Je to sem sa noci, jak počujem. Takže pitie teraz odložíme a jedlo. A poďme sa rozprávať o niečom inom. Alebo viete čo? Ale nie. Dobrý. Robil som si úlohy. Za mnou. Pokiaľ ste nepočuli to už, tak som to povedal. Lebo som to povedal menej na hlas. Takže dúfam, že ste to počuli. Mamina už neruší video. Práve sa vyčúrala a ide spokojom. Spokojom neviem kam, asi do obývačky alebo do izby. Do izby. Naštěvajte dole. Ano. My jsme hore. Babka s detkou jsou dole. Čau, Karin. Čau. Vyberá z chladničky. Pozriem sa, koľko natáčame. 4 minúty. Takže toto bola Karin, moja sestra, čo drží dietu. Prežila 1 mesiac. Neviem, či druhý, ani tretí. Neviem, či tretí, ani štvrtý, ani piatý, ani šiestý, ani siedmy, ani 8, ani 9, ani 10. Pozriem sa, koľko natáčame, lebo je to kritické. Takže čau.